Ahojte. Čauko. Hostiteľka sa vôbec nám ani nepredstavila. Pôsobila na mňa buď ako pod vplyvom alkoholu, alebo že má nejakú diagnózu. Neviem, nechutí mi to. Takže ten kuchár ti poradil a ty si to neurobila? Presne tak. Tento bravčový bol celý surový. Ja sa ti budem vyhrážať, tak ti poviem, že to zabijem. Toto som mu mohla prichádzkať pri tom stole. Ona nám to určite spočíta. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.